Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy nepridete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Leto výrazne spomalilo pracovné nasadenie aj v európskych inštitúciách. Prichádza september a ten sľubuje aj zvýšenú aktivitu slovenských europoslancov. Výnimkou nie je ani Judita Lašáková, smer SSD, ktorá si, rovnako ako všetci ostatní, ešte v júli stihla prevziať poslanecké poverenie či vyskúšať si, ako sa jej bude pracovať v priestoroch Európskeho parlamentu. Vychádza však reálna práca a to aj vo výboroch. Lašákovej sa ušiel výbor FEM, ktorý má vo svojom portfóliu dohliadať na zabezpečenie rodovej rovnosti medzi mužmi a ženami, vysvetľuje vo videu. Lašáková hovorí, prečo je spokojná s tým, že bola zaradená práve do tohto výboru. Chce totiž priaznivo ovplyvňovať aj nezmysly, ktoré z neho vychádzajú. Takými sú napríklad kvóty na obsadenie pracovných pozícií. V tomto smere kritizuje Lašáková aj bývalú prezidentku, ktorá bola na seba precitlivelá, no keď sa rozhodovalo napríklad o osudoch ľudí, ktorí neskôr zomreli vo väzbe, nepostavila sa za nich. Pri iných ľuďoch však vyzývala expresne rýchlo. Lašáková sa venuje aj pokritectvu PS, ktoré hovorí o rovnosti, no samo na post podpredsedu parlamentu nenavhloženú. Dotkla sa tiež opozičných demonstrácií, ktoré sú síce deklarované ako obrana slobodnej kultúry, no ich pravý zámer je niekde úplne inde. Zaujímavý výbor. Ten výbor je zaujímavý, pretože ak sa na to pozriete z čisto právneho hľadiska, tak veľmi veľa vecí, ktoré by nemali čo robiť v zákonodarstve, respektíve v textoch niektorých legislatívnych aktov, sa tam dostáva práve vďaka výboru FEM, vysvetľuje Lašáková, ktorá je s týmto zaradením celkom spokojná lebo bude môcť nejakým spôsobom zabrzdiť v niektorých prípadoch až nezmysly v legislatíve. Prečo nezmysly? Ako náhle je niekto najlepší, tak sa nepozerám na farbu pleti. Nepozerám sa na vierovýznanie, nepozerám sa na pohlavie. Pretože každý jeden z nás by si mal uvedomiť, že ak by išlo napríklad o operáciu môjho dieťaťa, tak si vyberiem podľa pohlavia alebo si vyberiem špičkového chirurga a toho najlepšieho doplňala Šáková. O Zuzane Čaputovej. Zuzana Čaputová ako bývalá prezidentka Slovenskej republiky bola z môjho pohľadu strašne precitlivelá. Ako náhle ju niekto oprávne nekritizoval, tá osoba bola platená z verejných peňazí. Ona však citlivo vnímala hlavne seba samu a svoju osobu, pričom tá kritika bola v mnohom naozaj vecná a ona sa vždy cítila urazene, hodnotí Lašáková bývalú prezidentku republiky. Opozičné pokrytectvo oni vyčítajú smeru, hlasu a slovenskú národnú stranu, že sú to mačisti a takí tí. No k mizogínom mizogín muž, ktorý neznáša ženy, poznámka. Red sa ešte nedostali, tak ich ešte nenazvali. Ale že sú to vyslovene strany, ktoré nepreferujú ženy, tak ja sa pýtam, či Monika Beňová bez ohľadu na to, čo si o nej kto myslí, akú politiku ona má, či je muž alebo žena. Pýta sa Lašáková kolegov z opozície a pripomína, že Beňová v smere na vysokom poste fungovala ešte v časoch, keď sa o kvótach nehovorilo. V čom ale ja to pokritectvo. Keď išiel návrh opozície na post podpredsedu Národnej rady, prečo tam musel ísť pán Michal Šimečka, keď zrovna progresívne Slovensko deklaruje rovnosť? že mali kandidátku jeden muž, jedna žena, jeden muž, jedna žena, uvažuje Lašáková, podľa ktorej mohol Šimečka do čisto mužského vedenia Národnej rady Slovenskej republiky, predseda v tom čase Pelegrini, podpredsedovia, Danko, Žiga, Blaha, poznámka. Red. Navrhnúť na štvrtý podpredsednícky post ženu s tým, že chce dodržať aspoň náznak vyváženosti. Počas minulých vlád tu bolo všetko v poriadku, Lašáková nemôže zabudnúť Európskej komisii, ktorá nám tu píše vysvedčenia ohľadom prácneho štátu, že nevidela, čo sa tu dialo počas vlád Igora Matoviča, Eduarda Hegera či Ľudovíta Odora. Jediné, koho vtedy kritizovali, bola 363 generálneho prokurátora. To je tiež téma sama o sebe, ale nezaznamenala som nejaké pohoršenie nad tým, že advokát Krivočenko, Milan Lučanský a vôbec zrozenie, že ľudia vo väzbách zomierali. Štát je za vás na 100 zodpovedný. Takže kto zomrel vo väzbe? Áno, je to chyba štátu, tej ministerky, ktorá bola vtedy na tej stoličke, márie Kolíkovej a de facto aj hlavy štátu, lebo Zuzana Čaputová neurobila nič, nemala žiadne vyjadrenie, upozorňuje Lašáková. Tá síce zaznamenala vyjadrenie ku Kažimírovi ako guvernérovi Národnej banky Slovenska, ktorého prezidentka vyzývala na odstúpenie. Prečo tak konala? Možno preto, že do jej odborného týmu patril pán Mikloš, aby guvernér NBSK Y bol vymenený, ale jednoducho to sú výzvy, ktoré boli o ničom, myslí si Lašáková, opozičné demonstrácie. Lašáková tiež upozorňuje, že demonstrácie akože za slobodu v kultúre a za odstúpenie Martiny Šimkovičovej sú organizované práve preto, že ministerka kultúry zrušila dotácie mimovládkam v napojení na Michala Šimečku alebo jeho rodinu. On sa tej stoličky vzdať nechce, on tam chce byť. Hovorili sme si už na začiatku tohto rozhovoru, že nebol žiaden návrh na nejakú kvalitnú kolegyňu, ktorá by mohla zastávať miesto podpredsedníčky Národnej rady Slovenskej republiky. To miesto patrí opozícii. Prečo by to nemohol dostať aj pán Majerský? Alebo dokonca prečo by nemohlo byť podpredsedníčkou NRSR pani Veronika Remišová? Aj ona je v opozícii, uvažuje Lašáková s tým, že ak teda vybrali lídra PS, ten by nemal mať plné ústa rovnosti medzi mužmi a ženami. A ja si nemyslím, že by sme mali chodiť do ulíc kvôli tomu, aby si niekto udržal nejaký flek, uzatvára europoslankyňa.